Žijeme v dobe, keď sa svet zrýchluje, technológie rastú a informácií je viac než kedykoľvek predtým. Ale naše telo zostáva rovnaké. Nie sme navrhnutí na sedavý život, fragmentovaný pohyb a chronický stres. Sme biologické bytosti, ktoré potrebujú silu, koordináciu, energiu a odolnosť. Pohyb nie je voľnočasová aktivita. Pohyb je základná infraštruktúra života. Telo je miesto, v ktorom prežijeme celý zvyšok svojho života. Ak ho zanedbáme, obmedzíme všetko ostatné. V novej ekonomike bude stále viac rozhodovať biologická kapacita človeka. Energia, koncentrácia, odolnosť a schopnosť niesť zodpovednosť. Preto netrenujeme svaly, budujeme schopnosti tela. Nie krátkodobé výsledky, ale dlhodobú kapacitu. Verím, že každý človek má zodpovednosť starať sa o svoje telo tak, aby bol nástrojom pre život, rodinu, prácu a aj spoločnosť. VIP tréningy, movoparky, neseda, movu e-health či somaton nie sú oddelené projekty. Sú súčasťou jednej myšlienky. Obnoviť kultúru pohybu v spoločnosti, ktorá naň zabudla.